To som si myslel, že tá moja Toyota je aké veľké auto, ale keď sa pozriem na toto... Nazdar Miro, ahoj. Ahoj Dodi, ahoj Dodi. Ale tak není to až tak zlé s tou veľkosťou toho auta, lebo v podstate táto Toyota, tento Land Cruiser je v sérii s menšími Toyotami a tá moja je v sérii zase s 200-kou, ktorá je o mnoho mohutnejšia ako táto 150-ka, alebo teda V8-ka, ako ju volajú v Toyote. Tvoja Toyota má už čosi odjazdené, čosi odžité, ale vyzerá inak ako taká klasická verzia. Tak áno, prešla viacerými úpravami za tie roky. Človek si vychytá to, čo potrebuje a na čo hlavne chce to auto používať. Čiže od pevnostných nárazníkov cez úpravy ako zvýšený podvozok a zvýšené sanie a podobné veci. Je na to prispôsobené, na to, na čo ho ja používam. Ale chodíš s ním aj v lete na dovolenky, to znamená, že aj normálne po diaľnici zvláda všetko bez problémov. Áno, ja som ju prispôsobil práve k tomu, lebo dá sa, sú určite väčšie Toyoty, mohutnejšie, dokonca chalani to upravujú ešte do väčších výšok to auto. Ale ja som si ho práve prispôsobil kvôli tomu, aby som dokázal zvládať aj diaľnicu, aj dosť náročný terén. Čiže každé to auto si prejde svojimi nejakými prestavbami, hlavne kvôli tomu, aby si to človek užil podľa seba. Miro, ale toto auto nebude zrejme na prežitie. Bavíme sa o sériovom vozidle, čiže nie. Smeroval by som to tam, že je to auto do terénu, všetky tie pohony má do terénu, ktoré by potrebovalo, ale čo sa týka práve týchto doplnkov na tých vozidlách, tak jak my zase ľudia, ktorí jazdia offroad, že čo tam nemá, by to odpadne. Takže uvidíme, že koľko sa nám toho podarí olúpať z toho vozidla. Po nejakých úpravách by sme dokázali spraviť aj z tohoto vozidla drsného offroada. Si si istý? Pozri sa do toho interiéru. Tak je to také peknučké, také cumlíkové, obývačkové, sedenie veľké. Toto ľudia hľadajú. Ten, čo bude, ten možno o 10, o 15 rokov budeme mať postavenú Toyotu práve túto tu. A bude vyzerať tak, jak tá moja. Či znútra, či zvonka. Zase záleží od toho, kto to bude používať a na čo to bude využívať. Výnimočne dnes nebudem počas jazdy sedieť vpredu, ale vzadu. Chcem vyskúšať, čo spraví Blu-rayový prehrávač v teréne. Bude sa zasekávať. No, ktoré si pustím? Toto? Toto. Toyota tam síce nehrá, asi na ňu nemali, ale aspoň je tam terénne auto. Miro, sadol si za volant tohoto nového Land Cruisera. Aký máš prvý pocit poza volantu? Tak ja veľmi dobrý, sa mi ľúbi to usporiadanie, veľký priestor, veľké auto vnútri, to sa mi ľúbi na tomto Land Cruiseri. Tým, že sme vyšli do terénu, tak som si zapol redukovanú. Budeme manuálne radiť zase po tomu jazdeniu v teréne, to veľa ľudí v podstate nevyužíva. Do takéhoto výjazdu by som určite zvolil uzavretie stredového diferenciálu. Týmto by som začal a uvidíme, ako sa to bude chovať napríklad pri takomto blatovom výjazde. Máme síce obutie zimných pneumatík, začína sa nám to troška topiť, čiže ten podklad už začne meknúť a bude to odchádzať pod tými kolesami, tak uvidíme, jak to zvládne toto auto. Sme pri tom, že teda tie pneumatiky, dá sa povedať, že zlíhali. Limitujúci faktor pneumatík? Áno. Zlíhali tým, že sa teda nabalili a spravil sa z toho v podstate slip na okruh. A tým pádom môžeme vyskúšať ďalšie tie pohony, že či si s tým tá Toyota poradí, alebo nie. Auto nemá klasického asistenta pre zjazd z kopca, nahradza ho funkcia Crawl Control, teda pomalá jazda dopredu, či dozadu, alebo do kopca, či z kopca. Nemusíte plynom, brzdou kontrolovať rýchlosť. Auto to robí za nás, čiže vie človek kontrolovane cúvať dole z kopca, bez toho, aby sa dostala hneď okamžite do šmiku. Rýchlosť si robíš tým kolieskom vrchným? Áno, nastavil som si určitú rýchlosť, ktorou budem schádzať a takisto aj vychádzať. Čiže nastavím si to a podľa toho sa to auto chová. Dobre, teraz to skúsime takým spôsobom, že sa rozbehneme do toho kopca väčšiu rýchlosť. Dáme mu vyššiu rýchlosť, skúsime dať na maximum.
vyskúšame, že či by to zvládlo to auto samo. Nepridávam vôbec plyn, v podstate nechávam to všetko na to motorové vozidlo, alebo teda na to Toyota samotnú. No, nepomohol ani král, ale majster určite niečo vymyslí. No, vyskúšame, že či sa nám to podarí. Nechceš túhnuť radšej ešte ďalej, aby si sa viac rozbehol? Dodík, nehaj to na majstra. Ešte, že tu mám tie mádla, môžem sa chytiť? A už sme hore. Aj som trochu prestal dýchať. V teréne vodičovi pomáha vylepšený systém voľby povrchu Multiterrain Select. Plato a piesok, štrk, kríženie náprav, vtedy odpája stabilizátory, nespevnená cesta a kamene. Ponuka jazdných režimov tak trošku naznačuje, že auto je postavené pre piesočnú púšť teplých Arabských Emirátov, pretože kde je režim sneh? Skorej sa to dá nahradiť nejakým iným systémom. My sme si navolili v tejto chvíli ten najťažší, ten rok. Systém a pridvihli sme si auto tým, že pôjdeme aj do kríženia. Do kríženia by sa predsa viac hodil režim Mogul. Odpojením stabilizátorov sa dosiahne väčšie kríženie, ale majster aj teraz určite vie, čo robí. Nedá mi, aby som sa nespýtal. Ramová konštrukcia síce zostala, ale predná náprava má nezávislé zavesenie kolies. Nie je to handicap pre terén? Na toto vozidlo by som to ani nebral ako handicapom. Dneska tí ľudia, alebo teda užívateľia týchto aut nebudú potrebovať až tak extrémne tú tuhú nápravu, ako tí, ktorí to využívajú do nejakého fakt ťažkého terénu. Tam je teda dané, že rám plus dve tuhé nápravy je dokonalosť do ťažkého terénu. Tým, že toto vozidlo si bude kupovať bežný človek, zase je to nahradené tým, že to je pohodlnejšie to auto. To nezávislé zavesenie prináša práve to pohodlie za tým volantom a využitie väčšie. Toyota sa stále drží štvorvalca, v prípade tohto menšieho Land Cruisera je tam 2.8 s výkonom 130 kW. Je to podľa teba dosť pre takýto ťažký terén? No, nemal vôbec žiadny problém, to sme už zistili práve pri tom výjazde, ktorý sme išli, čiže myslím si, že úplne ten agregát, ktorý sa nachádza vpredu, je úplne bezproblémový. No a bezproblémový je v podstate celý Land Cruiser. Ani modernizácia mu nič neubrala na jeho už aj tak výborných terénnych schopnostiach. Pohodlí a bezpečne vás odvezie kamkoľvek. A mimochodom, prehrávač hral po celý čas bez jediného výpadku.